Tie podujatia, eventy vám dávajú skvelú možnosť na to, tú komunikačnú muníciu, tú autoritu storytellera, aby vy ste sa vyjadrovali ku tým témam prirodzene. Nie ako nejaké kinder vajíčko, že zrazu ste si zmysleli tému. To sa týka neskôr aj toho vizuálu. Ja keď idem natočiť video, keď sa idem vyjadriť ku tomu, že prečo Slovenská vysoká škola oproti zahraničným nie je vôbec zlá investícia pre podnikateľov, tá autorita storytellera bude väčšia, keď to nahrám z Oxfordu, ako keď to nahrám z bielej steny niekde v Košiciach. To je ako keby ten ultimátny cieľ tej komunikácie, tá prirodzenosť a cesta k tomu sú aj takéto zaslenené statusy. Super.